Na európskom šampionáte je bezchybné Nemecko. Ako jediné nestratilo ani bod. Na výkony Nemcov zrejme vplývajú aj podmienky, ktoré na Slovensku našli. Hotel majú na úpetí Malých Karpát a tréningové ihrisko v Malebnej Modre. Boli v podstate vytipované ihriska, ktoré spĺňajú rozmerovo a vôbec kapacitne tie kritériá UEFA, ktoré boli nastavené, a k tomu takisto boli priradené hotely. Tam takisto bola podmienka, že musí byť tréningové ihrisko maximálne 20 minút autobusom od hotela, ktorý musí byť 4-hviezdičkový, a vzdialenosť tohto tréningového ihriska na zápasové ihrisko maximálne hodina. Nemcov v Modre privítali tradične slovensky, chlebom a soľou. Hlavná hracia plocha futbalového štadióna v Modre prešla pred európskym šampionátom komplexnou rekonštrukciou. Tá prerábka sa týkala asi všetkého. My sme po 40 rokoch rekonštruovali budovu. Nánovo bol vybratá vrstva 6 cm a nánovo posadený nový trávnik. Z tréningového ihriska som mal najskôr veľké obavy. Keď som videl jeho stav v decembri a čo vidím teraz, tak je to jeden špičkový trávnik, na ktorom sa dá skvelo trénovať.